Zaujíma ma ešte ten modeling, pretože ty si to zadefinoval ako najjednoduchšie zarobené peniaze. Rozhodne áno, po škole určite. Potom neskôr už, keď som mal vyššie náklady, tak samozrejme som sa na to pozeral inak, ale kým som mal mama hotel a vlastne jediné, čo som si potreboval zarobiť, bolo auto a potom už len benzín a nejaké oblečenie a nejaké moje výlety a dovolenky, tak to bolo vtedy veľmi ľahko zarobené. Hej. Nedávno som absolvoval jedno fotenie a vyjadril som sa tam, že, že teraz už rozumiem, že nikdy nemôžem povedať o modelkách a modeloch, že majú jednoduchú robotu. Aj keď ty hovoríš, že, jedno, že to boli jednoducho zarobené peniaze, ja som sa cítil neuveriteľne diskomfortne a povedal som, že je to jedna z tých najťažších vecí, ktoré som robil a to som robil už rôzne aj manuálne práce, dlhotrvajúce. Prekladal som melóny z kamionov ako decko ako pubertiak, lebo som sa snažil zarobiť si na brigadách, robil som v reštauráciách ako pomocné sily a tak, takže viem, čo je manuálna robota a toto bolo naozaj pre mňa jedno z tých najťažších vecí, preto ma zaujímalo a zaujalo, ako si to ty zadefinoval, že to bolo jednoducho zarobené peniaze. Pritom, povedzme na rovinu, aj vďaka tomu si robil modela, pretože máš postavu, akú máš a tá je vydretá. Hej, ale nikdy som na ne nedrel s tou vidinou, že to chcem speňažiť. Aha. A bolo to o tom, že som bol prirodzene v športe hmm. od mala a bavilo ma to. Potom neskôr som si samozrejme uvedomil, že čo keby som trochu pridal a robil aj viac na tejto estetickej stránke, že možno že sa s tým dá niečo urobiť mm. a samozrejme nebolo to, nebolo to nejaké chcené. Tie príležitosti prišli, ja si myslím, že dosť náhodou, alebo mm. proste niekto ma do toho aj musel dotlačiť, že chod sa tam nechať odfotiť, lebo ja neviem, možno si tým niečo zarobíš. To je 25 rokov dozadu. Ale ja poviem, že toto určite nebolo pre mňa ťažké, aj keď pre druhých ľudí by mohlo byť veľmi ťažké práve to, že predávajú sami seba a nie je s tým každý komfortný, ako si povedal. A je to práca, ktorá si vyžaduje trochu exhibicionizmu a možno, že práve preto s tým má niekto problém. Money Talks je podcast, ktorý búra mýty o tom, že téma peňazí je v spoločnosti tabu. S našimi hostiami hovoríme o peniazoch priamo a na rovinu. Tvorca tohto podcastu je Invest in Slovakia super aplikácia, ktorá pomáha meniť svet, v ktorom žijeme.